Ahojky ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Idem natáčať druhú časť tajomstvo kamarátiek a za chvíľu môžeme ísť na to. A chcem vám ešte jednu vec povedať. Ak sa vám bude páčiť, stačí mi to povedať ako v komentároch, alebo tak. Nemusíte ma podporiť. Ak chcete, môžete, ale nemusíte. Začneme takto. V tomto videu budem aj ja, ako moja postavička. No, takže, no. A vlastne bude to také, že aj sci-fi, aj ne-sci-fi, aj v pohode, aj ne v pohode. No proste to bude super. Takže zatím čus. Hladná, alebo nie. Nebudem jesť radšej, lebo už som sa dneska najedla dosť. Dám si radšej džús. Ten džús je dlhý ako ja. Čakajte. Je väčší, takže... To nejde. Hello! Čo si? Áno. No, dneska budeme mať stretnutie so školou, no nie so školou, s kamarátmi z triedy, za to, že sme nové. Takže... tak. No, je to podobné, ale... no, jasné. Takže, no, je to podobné tomu, čo sme robili minulý rok, ale... no, tak ideš, teraz to začína, tak ideme, nie? No, jasné, tak poď. No, však čakaj. Ahoj. Čau. OK. Ja, ahoj. Ahoj. Čo tu vlastne robíme? No, to je to stretnutie. Ste tu iba vy dve. A to prečo? Pretože ste nové a ja vás potrebujem mať pod kontrolou. A to nie je normálne vás nemať pod kontrolou. Ja som účetnička celej triedy, takže vás potrebujem mať pod kontrolou úplne najviac. Takže to s tým súhlasím. No, nebude s tým nikto súhlasiť, proste s tým súhlasiť. No, takže však budeme radi, že si nás nejak popriala, ale čo tu chceš s nami robiť? Že od tej poslednej od tej poslednej bitky, ktorú sme robili, ktorú ste mali s nami spoločnú, so mnou nie, pretože ja som king, ale to bolo až potom. Tie dve mačky, to som ich ja poslala, to je také frflinky, no nie sú práve, sú iba vymodelingované a vôbec sa netvária ako modelings house. Keby aj, tak mám už tresky plesky cez hubu. Takže... ale... takto. Chcem vám povedať jednu vec. Že... o čom vlastne máte tajomstvo? Ja to nikomu nepoviem. Nám hovorili, že by sme to radšej nikomu nemali hovoriť. Hej. Ale mne sa môžete zveriť. Sorry, ale ja neviem. Hej, my nevieme. Hej. No. Ale je to iba také malé tajomstvo, to by sa nič nemohlo stať. Však nie. Potrebujem to proste vedieť, aby som vás mala pod kontrolou. Však. Však ste sestry, tak sa o tom dohodnite. No veď to je to tajomstvo. No, že
že si sestry. To fakt. Nie tak docela. A o čo sa jedná? No, ide o to, že... Hovor ty ďalej, ja už nemôžem. No, ide o to, že nie sme sestry. Však vykladáte ako dvojičky. Sorry. No nie no, vypadáte ako dvojičky, no. Nie zase také, že tak, ale vypadáte ako sestry, ale dosť veľké. No veď to je ten problém, ale nie sme len tak, ledajaké sestry. My... Hej. No, totiž to my... no, takto. Idem rovno k veci. Totižto my nie sme normálni psi, sme premieňavci, čiže to znamená, že sa z ľahkého pohybu viem premeniť na všeličo. Poviem, proste buchnem a premením sa na hocičo, takže vidíš, hej, okej. Máš mňa, okej. No, vidíš. Vy ste premienavci. To nepísané náhodou v knihe, že to neexistuje. No, nie. Nie je to pravda. Naši rodičia boli vlastne premienavci a no, takto. Moja mamina bola môj otec bol premieňavec, čož ako my, pretože premieňavica, takto, no proste, menička, tak nebola moja mama, ale môj otec a moja mama bola normálny pečopák, ale bola jazvečík. A môj otec bol meňavec, tiež bol jazvečík, ale bol to meňavec. Sa videl premeniť na, neviem, toto bol jeho normálny skin, ale pohode. Tak toto fungovalo, no. Ja som myslela, že to bude vyzerať nejako inak, hej? No, ja sa viem nejako podobne premeniť, ale nechce sa mi, bolí to celkom. Hej, no. A tak lietaš medzi medionálnymi vecami a medzi diamálnymi vecami a všeličím čím a proste je to strašné. Takže no, takže to vidíš naše nové tajomstvo. OK, dúfam, že to nikomu nepovieš. Nie. OK, ja už myslím. To bolo divné však. Veľmi. Už mi to je jedno. Ja už idem. OK, čakaj. No, čo chceš? Čo chceš? No, musím ti niečo rýchlo povedať. Tie dve sestry, nové, oni sú kľud. Tu sa nejde o život, hej? OK, kľud. A teraz pekne pomaly. Takže, tie dve sestry sú meničky. Vedia sa premieňať akékoľvek človeka. A oni písali, že neexistujú, takže... No. Počkaj, teraz je tu. Akože... OK. Bude to medzi nami a nami dvoma, OK? OK. Takže...
vymyslíme plán, ako ich zničiť. Však konečne chytíme nejakých. Takže máme plán. Tak, toto bude asi do tohoto videa všetko. Ďakujem, že ste sa pozerali a ďakujem, že ste aspoň pri tomto videu vydržali. Takto, bola som v tom v tej časti celkom záporáčka. No, prezradím vám jedno, potom už sa to troška utíši. Dá sa tak povedať, no. A vlastne, tak ďakujem, že ste sa pozerali a toto bude do tohoto videa všetko. Veľmi vám pekne ďakujem. Čauko!